Ahojte, dnes by som vám chcel povedať viacej. Aha, ďalší biely kôň, to sa stáva. Mnohé firmy na Slovensku aj v Európe robia podvody na DPH. Vyvezú do cudzej krajiny akože tovar v nejakej hodnote a pýtajú si naspäť peniaze z DPH. Kým na to úrady prídu, že ide o podvod, tak dovtedy sa firmy aj s bielými koňmi úplne stratia. A v pozadí sa niekto parádne nabalí. Tomuto sa hovorí karuselový podvod a ročne stojí Európanov odhadom 20 miliard eur. To sú veľké peniaze. Každú rodinu s 2 deťmi tak pripravia DPH-čkári o 160 eur ročne. Tie by mohli byť použité na lepšie školy, cesty alebo nemocnice. Ideme im to v Únii zaraziť. V Európskom parlamente som sa stal spravodajcom pre pravidlá DPH v digitálnom veku. Chcem pre nás zachrániť všetky tieto peniaze. Keď budú faktúry elektronicky monitorované v reálnom čase, tak to budú mať podvodníci veľmi ťažké. A biele kone sa môžu vrátiť k svojej pôvodnej úlohe.